Milí priatelia, chcel by som vás pozvať tento týždeň vo štvrtok 16. novembra, aby sme si tu na Gondovej ulici pred touto pamätnou tabulou pripomenuli Nežnú revolúciu 16. novembra preto, lebo to bolo vtedy v roku 1989, keď študenti tu v Bratislave vyšli do ulíc, prejavili svoju túžbu po slobode a bola to predzvesť udalostí, ktoré potom prišli v Prahe na druhý deň a ktoré spustili obrovský pohyb, ktorý zmenil život nás všetkých. Ja som rád, že so mnou je Agnes, ktorý bol vtedy na tribúnach. Ja som bol pod tribúnami a vedľa mňa je študentka Zuzana Hozlárová a som veľmi rád, že takto spoločne vás môžeme pozvať na toto podujatie 16. novembra tu na Filozofickej fakulte o 18. hodine. Agnes. Pre touto budovou aj preto, lebo 20. novembra 1989 práve v nej hore v tej kopuli Filozofickej fakulty sa stretlo Koordinačné centrum verejnosti proti násiliu a spísalo, vymyslelo, dalo dohromady prvé oficiálne vyhlásenie verejnosti proti násiliu, čím vlastne spontánny protest občanov Bratislavy, Slovenska, Československa zmenilo na racionálnu, vedomú, už pomaly sa aj politizujúcu sílu, ktorá prevzala veci, alebo vzala veci, ako vraví táto tabula, do svojich rúk a v spolupráci s občanmi ich doviedla do víťazného konca, ktorým je sloboda. Ďakujem, Zuzana. A ako študentka a študujúca na Slovensku si uvedomujem dôležitosť odkazu novembra 89 a ten dôležitý odkaz, ktorý nám zanechali naši predchodcovia, a teda aj ľudia, s ktorými máme možnosť sa stretávať. A preto považujem za veľmi dôležité prísť a pripomenúť si túto dôležitú udalosť. Prídite 16. o 18. sem na Gondovú ulicu. Spolu si zapálime sviečku a pripomenieme si tak naozaj zlomový moment nášho života. Teším sa na vás.